Budúcnosť inteligentného druhu je na pokraji konca. Nechajte nám lesy a zabíjanie sa môže skončiť. Ich poslednou nádejou za to zaplatia je postaviť sa tým najmocnejším. Opice sú spolu silné. Ponúkol som ti mier a ty si zabil moju rodinu. Posledný boj. My sme začiatok a koniec. O našu planétu. Toto je. Sa začína. Svetá vojna. Kinopremiéra Vojna o planétu opíc. V nedeľu o 20:35 na Jojke.